zapíšeme chýbajúci. Ktorá mi chýba? Emka a Natália. Emka a Natália. Dobre, ďakujem, posaď sa. No a Emka nám už chýba koľký? Štvrtý deň? Áno. Tak dneska sa s ňou spojíme, už sa bude konečne učiť. A Natálke dáme ešte pár dní pokoj a potom tiež sa s ňou spojíme. Takže pár dní nová. Prosím. Ahoj, Emka. Ahoj. Ako sa cítiš? To lepšie. A ešte lepšie? Máš ešte teplotu? Nemám. Nemáš už? Nie. Výborne. Sadni si teraz za stôl, zapneš si počítač a zavoláme ti, dobre? Dobre. No tak ahoj zatiaľ. Ahoj. Takže máme hodinu matematiky, Emka sa o chvíľku s nami spojí. Dobre, ideme vytočiť tú Emku. Takže voláme. Čau. Ahoj. Ahoj. Počuješ nás dobre? Áno. Máme matematiku, tak si priprav pracovný zošit. Mám. Máš pripravený? Áno. Výborne. Dostan sa teraz ku nám na plochu, áno? Áno. Dobre, tak teraz len počúvaj, ja idem zopakovať, čo sme preberali. My sme si už prebrali celé sčítanie pod seba, teraz si to v rýchlosti zopakujeme a dneska si budeme preberať odčítanie pod seba. Takže prebrali sme sčítanie pod seba. Tak ako keď sčítavame do riadku, najskôr musíme sčítať jednotky s jednotkami, potom desiatky s desiatkami. A keď píšeme pod seba, tak jednotky musia ísť pod jednotky a desiatky musia ísť pod desiatky. A opäť. Vyfarbíme jednotky zelenou. To bude 6 a 3. 3. A koľko mi chýba do 6? Paťo? 3. Dve desiatky mám, hore je 70, koľko mi chýba do 7? 2 mám, koľko mi chýba do 7? Emka, skús nám povedať, koľko nám chýba do 7? 5. Výborne, tak doplň. Výborne, takže Emka nám vyrátala, že 2 a do 7 nám chýba 5. Čiže výsledok je, všetci, 53. A vyšlo nám presne tak, ako keby sme rátali do riadku. Teraz si to všetci odpíšte do písanky. Emka, aj ty si to odpíš do písanky, áno? Emka, máš to odpísané? Áno. A vy ostatní? No čo, Emka, nie si ešte unavená? Nie. A tak povedz, dobre? My si teraz ideme na takú súťaž. S kým chce súťažiť v skupine? Vyber si. Jedného človeka, s kým chce súťažiť?
Dobre, tak Elka pôjde s tebou a vy ostatní si urobíte dvojice a budeme spolu súťažiť na minus plus programy, dobre? A kto bude mám, si sadne a príklady, keď si nebude prepisovať do písanky a rád s nami. 3, 4, 3. Emka, si pripravená? Teraz si otvoríme pracovné zošity, budete rád na pracovný zošit a takisto postupne budete chodiť ku tabuli a rád na pracovný zošit aj na tabuli. Emka, otvoríme si pracovné zošity. Deti, zväčšíme si prvé cvičenie. Budeme rátať prvé cvičenie. Dobre, Jemka, takže teraz nám vyrátaj ďalší príklady. Áno? Áno. Výborne. Vďaka tomu, že sme od spoločnosti Microsoft dostali notebooky, pre každého žiaka sa nám v triede otvorili veľké možnosti. Jednou z výhod je aj to, že vlastne dieťa, keď je doma, sa môže s nami spojiť. Samozrejme, dieťa musí vlastniť notebook. Naše deti majú tie svoje, ale samozrejme ostatní môžu využiť notebook rodiča alebo osobný počítač rodiča. Musí mať doma tak aspoň priemernú rýchlosť internetu. No a programy, ktoré sme do toho zapojili, tak samozrejme spojili sa cez Messenger a webkameru, to bol ten vizuálny kontakt v triede, kde vlastne žiak alebo aj žiačka má možnosť prežívať tú hodinu priamo s nami. Samozrejme aj deti sú radi, keď vidia chorého spolužiaka na platne. No a v triede máme aj elektronickú tabuľu, ktorá takisto otvára veľké možnosti. Dieťa priamo z domu môže písať a rátať príklady spolu s nami. To, čo tu ja vysvetľujem, to, čo tu máme v triede na tabuli, to aj ona priamo prenáša na svoj monitor, a to cez program Hamači, keď dá vlastne zdieľať tú plochu a zahesluje sa ku mne priamo do triedy. Žiak priamo píše z domu ku nám do triedy na tabuľu, môže rátať. Jediné, čo nás delí, sú naozaj priestory. Ale po tej online stránke je to výučba na 100%. Ja ako učiteľ som tomu veľmi nadšený, pretože tieto novodobé technológie naozaj už prekračujú aj tie nereálne hranice. A samozrejme s tým dieťaťom sa nedá spojiť hneď, keď ochorie, ale tak na ten tretí, štvrtý deň, keď už je v poriadku, zavoláme si. Ostáva mi len dúfať a veriť, že decka to nebudú zneužívať, nebudú simulovať choroby s touto veľkou výhodou, že sa môže učiť aj doma. No a kto ho vie, no, možno príde doba, že naozaj tu budem sedieť v triede sám a všetky deti budú online pripojené. Tak teraz si poď láškať a zajtra, keď ti bude lepšie ešte, sa s tebou spojíme na slovenčine, dobre? No, tak nám môže zamávať, ahoj.